Takže čaute dnešné videa, v tomto videu sme pri ďalšom Food Freeze kontente na našom druhom kanáli Fuzzy Extra, ak ste noví, určite nezabudnite zanechať odber a zapnúť notifikácie pre viac podobného denného kontentu s Wi-Fi 21 a daj sem like, ak sa ti tieto videá páčia, takže díky za podporu pri posledných videách, obzvlášť pri včerajšom. No a dneska nevšimol som si jednu vec a to je, že toto tu máme, keď ste proste v hre. Keď ste v hre samotnej, tak máte tu toto tu, hej, a je tam vlastne ako keby následujúce dni sú tu ukázané, že aký tam budú hráč, takže máme tu dneska by mal výjsť PO Argentinec. Odhaduje sa, že možno to bude nejaký Acuña alebo Ansaldi, hej, nebude to proste pravý obranca z Argentiny, keďže sú to position changes. Čiže napríklad Acuña je LOčko, hej, a tak ďalej, čiže uvidíme, kto to bude tam. Potom Leverkusen, tam by to mohol byť napríklad Bailey napríklad, a potom španielský striker, to by mohol byť napríklad Adama Traore, si viem predstaviť. Takže dajte mi v komentároch, čo si vymyslíte, že kto to môže byť, či vás niečo napadá. Takže... Máme tu potom ešte ďalšiu vec, čo som si nevšimol, a to je toto tu. Že tie Food Freeze karty dostali veľa z nich zmeny na buď work rate, skilly alebo weak food. Manemu z high medium work rate dali na high low, potom Bernardovi Silvovi tiež zmenili work rate a dali mu upgrade na weak food. Potom to isté work rate zmenili Casemirovi, to isté Martinezovi a dali nie Martineza ako praváka, ale ako ľaváka. Potom túto work rate zmenili, potom túto Torreirovi urobili z neho ľaváka a potom ešte túto jemu vylepšili skilly Sanemu a jemu zmenili work rate, takže celkom cool a tak, takže to by sme asi mali. No a dneska hovorím, teda asi bude Argentinec, pravý obránca vyjde, takže som zvedavý, že kto to bude, snad to bude niečo nice a vyjde nám aj ďalšia taká tá daily SBC, puzzle SBC, či jak to volajú proste. Včera tam bol napríklad 35kpk untradeable, takže uvidíme, čo nás čaká dneska a poďme sa najprv pozrieť do objectives. V objectives ale nečakám nič, ale tak pozrieme sa pre istotu, že či náhodou, ale myslím si, že tu asi následujúce dni nevyjde nič. Job, vyzerá, že nové tu nič není, ak tu ešte náhodou teda nepribudne udalosti. Nič, vyzerá, že... vyzerá, že nič. Dobre, milníky, tiež nemáme nič nové. OK, dobre. Poďme sa preto pozrieť do SBC. Takže mal by to byť PO Argentinec. Kto to bude? Je to Ansaldi, takže je to jeden z tých, čo som hovoril, ľudia. Je to Ansaldi, on je LZ-ko a dali mu PO kartu. Už nevyzerá zle. 5 vidičkov a weak food, 4 vidičkové skilly. Není zlý, ale s kým ho zlinkujete? S kým ho zlinkujete reálne? Seria, Lozano, nemá tam žiadny nejaký strongling alebo niečo. Poďme sa pozrieť, že s kým ho môžete zlinkovať. Každopádne veľmi dobrá rýchlosť, veľmi dobré prihrávky, veľmi dobrý dribbling, v pohode obrana, v pohode fyzická sila, dáte na ňo asi skálu a máte z neho akože slušného pravého obrancu. Otázka je, koľko bude stáť. Marquinhos ten stál nejak 150k, ten sa mi celkom páči, si myslím, že celkom to stojí za to, tak snad tento nebude nejaký predražený. Za túto kartu by som bol ochotný, čo ja viem, max 70-80k, to je asi, čo by som za neho dal, keby bol na markete. OK, bude dosť drahý. Bude tuším trošku drahší ako 80k, lebo Marquinhos je 86k, 75 chem a stojí 150k, toto je 85 s informom. Takže, ale, OK, dobre, jedna vec, čo je pozitívna, čo urobili vlastne aj minulé Footmes Proma proste, minulé roky, že môžete použiť svojich Foot Champions hráčov, ak to vyžaduje proste toto hráča, tak môžete tam použiť namiesto toto hráčov Foot Champs hráčov, takže to je cool, takže môžete tam dať Foot Champs hráča, potrebujete 85 rating, 65 chem, čiže toto bude čo, nejakých 100k, podľa mňa je to možno trošku veľa, akože není to zlá karta, ale neviem, že či to stojí za to, lebo chápete, Marquinhos 150k preto, lebo je to slušná karta a proste má perfect link s Neymarom, strong link s Bapem, čiže chápal som to a podľa mňa to je nice. Tuto ti ja neviem, no, pôjdeme sa pozrieť, koľko to presne bude stať, ale uvidíme. Ďalej, vyšlo nám tu ešte niečo, takže toto tu bolo včera. Toto je tu dnes. 25 kapek, zase untradeable. Dúfam, že nebudú všetky untradeable, lebo to je celkom rýbak, hej. Celkom rýb. Minimálne strieborná, iba traja zlatý, jeden zácny, 80 chem. OK, vieš čo, keď iba troch zlatých chcú... Dobre. Nie sú tu ťažké požiadavky, tak sa to akože dá, ale škoda, že tu sú proste untradeable peky. Dobre, samozrejme máme tu nahosťovanie Ansaldiho. Čo chcú za to? Tiež raz, dva, tri, štyri, päť, iba 6 hráčov, ak dobre počítam. Minimálne strieborná. Jeden zácny, jeden Argentinec, 60 chem, OK, toto je nice. Toto je nice, ľudia, odporúčam vám viacero z nich si spraviť. My sme napríklad na hlavnom určite spravili Marquinhosa, lebo sa nám zíde... Viete, do čoho sa nám úplne zíde? Do Icon Swaps Objectives, jednoducho, do celkovo Objectives, lebo Objectives sú v priateľakoch.
A vlastne toho Marquinhosa napríklad sme spravili, môžete ho hrať 2 zápasy a potom si na ňom necháte jeden zápas a môžete ho do konca roka hrať non-stop v priateľských zápasoch. Čiže my viacero z týchto kariet urobíme a tým pádom je to vlastne, keď si ho urobíte, tak je to first owner hráč, čo znamená, že vám pomôže v plnení first owner objectives a celkovo objectives a hlavne teraz Vicon Swaps. Proste napríklad chýba vám League One hráč, boom, spravte si Marquinhosa na hostovanie. Chýba vám Serie A hráč, boom, spravte si ho a proste vyskúšate si ho a je to cool, hej, takže to je nice, to by som odporúčal, že to spraviť. A tak, dobre, toto tuším nám vyšlo, celkom pekný dres. 10 strieborných hráčov, ty vole, to čo je? OK. To je trošku zvláštna požiadavka. Dobre, a vyzerá, že to bude všetko, ak sa nemýlim. Pozrime sa ešte. Jo, vyzerá, že všetko. Ten Chamberlain je tu až na 22 dní, aha. Základ, výmieny, toto sme tu mali samozrejme zo včera. Čo som sa k tomuto dodať, už som sa asi rozhodol, že čo asi budeme brať na hlavnom účte. 2x 125 kapek, tento tu balíček 85+, tento tu balík 83+, a asi zoberieme base icon pack. To bude asi, čo ja zoberiem osobne, takže ak vás náhodou, ak ste náhodou chceli vedieť, že čo budem brať ja, alebo nejaký ten nápad, že čo by ste mohli brať, tak si myslím, že dobrá hodnota sú tieto tu 3 packy a potom k nemu si buď zoberte vidiča, alebo za 8 tokenov base icon pack. To je, keď napríklad vám nikto z týchto tu ikon nevylepší tým, hej. Nám vyslovene asi nikto by stade nešiel vyslovene, že do základu, takže preto asi urobíme hento, čo som povedal. Dobre, v ligách nám nevyšlo nič. V ikonách, že by nové icon SBC už dlhšie neboli. Nope, ako, čo ti dáva, kámo, veď icon SBC už asi dva týždne už neboli, že? Mám pocit, takže to je celkom rips, na čo skoro budú. Vylepšenia, nope, OK. Dobre, pozrieme ešte presto tu raz objectives, ale myslím si, že tu nič asi nebude dneska. Nope, dobre. Poďme sa pozrieť na Footbin, na toho Ansaldiho, že proste ako bude vyzerať s hemstylom a s kým vlastne ho môžete zlinkovať, lebo vôbec ma nič nenapadá popravde, že kto, akože, viete, že zlinkovať ho Marquinhos samozrejme je ľahký, ale dobre, no poďme sa pozrieť najprv na work rate. Hi, hi, 4 hvizdičky, 5 hvizdičiek, pozrieme sa, či dostal nejaký upgrade. No, vyzerá, že jemu work rate ani skilly, ani weak food nezlepšili, alebo nezmenili celkovo, takže tak. Dobre, no hovorím, myslím si, že na ňo je ideál skála. Akože je to cool karta, ktorú môžete zahrať napríklad aj na SDZ-ku, hej, má 80+ na všetkom okrem striel, takže môžete ho kľudne zahrať aj na SDZ, alebo samozrejme na tom POčku, ak ho viete nejak in-game switchnúť, hej, že napríklad na to SDZ-ko. So skálou hovorím, je to slušný pravý obranca, hej. So skálou je to fakt akože dobrý pravý obranca, ale s kým vlastne môže on linkovať? Poďme sa pozrieť napríklad do Serie A, čo tam je, napríklad na PZ-ku, hej, positions. Má tam nejaký strong link, pochybujem vysoko. Aha, má strong link s Martinezom. OK, to som úplne zabudol. Takže s Lautarom Martinezom ho môžete strong linkovať, a to je celkom slušná karta, takže to není to zlé. OK, dobre, takže má tu Martineza, okrem neho tu není žiadny strong link dobrý. Dobre, no ako s tým Lautarom by sa dal, no. S tým Lautarom by sa dal, samozrejme ešte Argentinec, takže dá sa soft linknúť s nejakými Argentinčanmi. Hej, koho tu máte z Argentiny? No samozrejme, napríklad Messiho, na strednom obrancovi je niekto, s kým by ste ho vedeli zlinkovať? Nie som si istý. Pozrime sa napríklad, hej, stredný obranca. OK, dobre, tak to tam moc nie. Ale akože ten Lautaro Martinez link je celkom nice, to není akože zle, na to som zabudol. Poďme sa pozrieť, ale koľko to teda bude stať. Pozrime, či je niečo tweetla. Asi len o tom, že vyšiel Ansaldi. Jop, to je všetko, OK. Dobre. Pozrime sa, koľko teda bude stáť. Myslím si ale, že to bude trošku moc. To je môj odhad. Čiže 85 rated squad hľadáme. Neviem, kde by sme to tak mohli nájsť. 85-ku. Maybe tu? Maybe. Jop. 88 000. OK. Tam je inform, ale je tam menšia chem. Môžete použiť fučem z hráča. Bude to tých cca 85 000 ľudia. Hovoril som, že takých 70 000 by som bol za neho ochotný dať. 85 000 je trošku viac, ako by som si ja akože prijal. Ja ho nebudem robiť tak či tak, lebo sa mi nezdiel do týmu, ale kebyže ho vidím na markete, viete, tak som ochotný zaňho dať možno takých 70 000, hej. A 85 000 je možno trošku veľa. Není to zase, akože není to extrémne predržené, ale nemyslím si, že to stojí za to, že je to nejaká výhodná SBC, ktorú by veľa ľudí chcelo, hej. Pozrieme sa schválne, čo majú vlastne v Serie A na POčku, keď už o tom hovoríme. Čo tam vôbec majú za výber. Takže máte tu Ansaldiho, ktorý bude stať podľa mňa tých 80-90 000. Máte tu Quadrada, ktorý má strong link s Ronaldom napríklad, takže ale je drahší. Máte tu tohto tu Bruna z Pereza,
ten je dosť nice, ten je podľa mňa lepší aj ako ten Ansaldi. Stojí 112 na markete, hej, môžete ho predať kedykoľvek, môže tuším ešte dostať upgrady, ak sa nemýlim, takže to je podľa mňa celkom dobrá varianta. Inform Quadrado tiež samozrejme a týmto končí. Takže ako ja by som povedal osobne, že ten Ansaldi asi moc nestojí za to, kým vyslovene nepotrebujete nejaký ten Strongling s Martinezom alebo nejakého Argentínčana. Myslím si, že ten napríklad Bruno Perez je lepšia možnosť, plus je to Brazilec, plus je z Rímu, takže má trošku lepšie Stronglinky, by som povedal, hej, pozrite sa. In-game statov má lepšie Perez, dáte na ňoho skálu, na ňoho dáte tiež skálu a akože myslím si, že hej, má lepší dribbling, lepšie strely, horšie prihrávky, lepšiu pace, horšiu obranu o 2, horšiu fyzickú silu o 2, ale môže dostať upgrady, áno, má horšiu weak food a skilly, ale tak na PLčko to nie je až také dôležité. Myslím si osobne, že tejto SBC by som sa konkrétne asi vyhol a venoval by som sa radšej, napríklad, proste kúpil by som radšej Bruna Perez a priplatil by som si tých pár coinov naviac a môžem ho predať hoci kedy chcem za nejaké tie coiny, ako by som sa zaviazal proste, že už vlastne s Ansaldim neurobíš nikdy nič. Takže to je môj názor k dnešnému kontentu. Dneska, teraz zajtra nás vlastne čaká čo? Zajtra nás čaká, toto je cool, takže to updateujú každý deň, takže sa môžeme potom každý deň takto pozrieť na novú nápovedu. Takže zajtrajší hráč ľudia bude z Leverkusenu. Zajtrajší hráč bude z Leverkusenu a tam je akože viacero možností. Už som to pozeral, tuším, mimo kamery, ale pozriem to túto pred vami. V krátkosti, čo tu máme? Klub, chceme Bundes. Počkaj, nie, dajme hľadať proste, že Leverkusen. Jop, čiže Leverkusen, no, môže to byť Diaby, ale ten má špeciálnu kartu, pochybujem. Bellarabi, ten dostal špeciálnu kartu, pochybujem. Takže myslím si, že to bude buď Aranguiz, napríklad na SOčku, maybe, alebo niečo v tom zmysle. Bender, napríklad na SOčku. Ďalej to môže byť Arias, napríklad na SDZku. Môže to byť Bailey, to je podľa mňa dosť veľká možnosť, že Bailey napríklad na PZku, alebo SOZku, alebo Hrote. Ďalej Demirbay, maybe, tak, možno SDZ. Tento tu, no možno šík a tým asi to končí, možno ešte Vendel. Myslím si, ale najviac pravdepodobné je podľa mňa Bailey. Takže to je môj odhad na zajtra, uvidíme, či sa mýlim. Ďalej tam máme španielského strikera, to som povedal, podľa mňa Adama Traore, nenapadá mi nikto tak z hlavy. A ďalej nám tam predstavili dneska, ako môžete vidieť, Manchester United hráč bude potom. Takže to sa môžeme pozrieť na rýchlovku ešte, že kto by to mohol byť z Manchester United, napríklad Martial? Poďme sa pozrieť. Myslím si, že Martial by napríklad mohol byť teoreticky. Bruno Fernandes určite nie. Pogba, nemyslím si. Rashford určite nie, podľa mňa. De Gea, je to možné, no možno De Gea, ale brankárov vôbec dávali nejakých? Mne sa zdá, že žiadni brankári nie sú v tom promotíme ani, takže možno brankárov ani nedajú vôbec. Takže De Gea asi tiež nie. Podľa mňa najviac pravdepodobný ľudia je Anthony Martial. To podľa mňa bude ten Manchester United hráč, čo bude nás čakať o 2, 3 či 3 dní. Lebo ten nemá špeciálnu kartu, podľa mňa mu dajú nejakú LK, PK, SOZ kartu, proste s lepšími statmi, hej, a možno mu zlepšia napríklad aj weak food. Podľa mňa to je to, čo spravia, to je môj odhad, ale tak môže, je tu viac možností, môže to byť ešte TS teoreticky, môže to byť Van Bissaka, Van de Beek, môže to byť Maguire, Luke Shaw, to si už ale nemyslím, už ideme do takých hráčov, že čo už neviem, možno ešte Fred teoreticky, ale podľa mňa najväčšia pravdepodobnosť je, že to šupnú, alebo ešte Greenwood by sa dal, ale podľa mňa najväčšia pravdepodobnosť je, že to šupnú Martialovi, keďže nemá špeciálnu kartu a je to akože OP karta kvázi, takže to by som povedal, dajte mi vidieť v komentároch, čo si vymyslíte, kto podľa vás nás čaká nasledujúce dni, páči sa mi, že to robia takto toto každý deň, že updateujú proste a že vidíme, že asi CCA čo nás môže čakať, takže tak, dajte mi vidieť v komentároch, čo si myslíte o dnešnom kontente, či náhodou budete robiť toho Ansaldiho, ja si ale osobne myslím, že nestojí úplne za to, každopádne to bude všetko, ak sa vám video páčilo, šupni like, daj sem odber, zapísať sa pre viac podobného denného kontentu. Díky za podporu a ja sa s vami lúčim a čaute.